polčas a druhý polčas. Za stavu 2-0. Dobrá, Míško. Míšo hraje dneska super. To sa dobre vyriešil. Súdi, čo je? Prestávka reklamná! Poď. To sa nedočkáš. A ty? Kartu mu za to nedáš? A ty súdoj! Tretí falta ti spravil. Tam zas prvé z voleja. Mám upozornenie si hovno. Ešte ich spomalte, aby nechodili prelovci. Paťo! Paťo, Kazienda głoda w tym odcinku.
Počem mi facka vama. Išao veni u komara, ja sam loptu. Uši. Pođi. Pođi, pođi, pođi. Sam trapi me. Kopním to, lebo zas ďalších 5 minút prejde. Jak u vás, asi tak. My máme sita, hal. To by si videl. Vy nemáte sita. Máte 3 loptiku. Na celom minirisku. Počúva, viac sa stojí, než hra. Však takto rozhoval starý Horvát kopy proti Bayernu. 5 minút. Plzeň. Však ale chceme viac dostať, ne? A poď už, útočné pozície, žltie, žltočierny, žijeme! To sa nedá otočiť! Bez života! Ďakujem
Poďme žltočerni, poďme, aktivita! Bum! Áno, poď, zober loptu, poď! Je to iba v rýchlosti, poď! Výborná, Heňo, pam, pam! 11. minúta druhého polčasu. A poď znovu do nich! Poď! Využij to ešte! V 12. minúte dosiahol jeden gól. Ešte, ešte, nápadni, nápadni, nápadni! Dobrá, Miško, poď, hraj, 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 hraj! Neponúkajme sa, neponúkajme sa. Tam to bolo. Čisto. Hitler's len. Už. Už. Stále je vre, stále je vre, stále je vre. Teraz ne. Také mimo ihriska. Petov. Tak má čas, keď nevie ísku. Áno, ak nie, dám ti kád, dobre? Ak nie, tak nedá. Áno? Komu? Ako teraz uvidíš, keď sa postavíš? Tu neviem, išiel dole, ja to ti niečo povedal. Tak tady mi má dobre. Dobre, pán Rohoca, výborný si. Na zákroky, kedy budeš dávať? Dobre, pán Rohoca, výborný si. Na zákroky, kedy budeš dávať? Karty. Rody, ticho, buď. Poďu žltočerný, sústredí sa na hru! Aktivita! Neboli ruky! To nemá žltý ruky. Poď po se. Rodan, prestaň, ale súdi. Tu neboli ruky, tu neboli ruky. Ja sa pýtam. Áno, a vieš, aké nové pravidlo odrazené od toho, že sa nepíska? Co má váš? Prečo je nové pravidlo? Poď, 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 poď. Poď. Tam za chlad, kvôli za prvý faul, nastúpil a za sekundu mu dá žltú kartu. A vlastne on je pravý obranca, tri zákerné fauly ani rád. Furu iba upozorňuje. To je rovnaký meter, že? Tak sa pozri normálne na to, objektívne sa pozrie na ten fotbal. Poď, žltočerný, aktivita, poďme! Sústreď sa na hru maximálne! Diváci, nech si kričia, čo chcú, poďme! Poď záber! Super! Poď, poď, poď! Jasné. Poď! No! No! Poď ešte! No! Fuá! Keby padol, tak vlastne už možno. Poďme ešte, chalaň, poďme! Poď ešte, bum! Bum! Dobre, rok, poď, aktivita, toto je ono!
16. minuta druhého polčasu, máš času do spod! Čapuj. Poď ešte. Pocítaj si. Poď to, poď. Poď väčší tlak ešte. Nápadni! Sám na zem. Samo, makaj tam samo. Iti, dole. Tomáš! Na tú dopredu! Poď do ňo! Do ňo! Ešte, to je ono! Na 14. minúta druhého polčasu stav je 2-1. Poď nápad. Nápadaj, nedávaj im to. Tento nás robí. Chalani, pozor, nemôže nás jeden raz robiť. Prvá liga stačí viac. Čo? No som ti hovoril, daj si to do závodky, nedávam si a máš to tam. Máme čas, pán rozhodca. 19. minúta druhého polčasu. Ty kokos, ty je tak, na čo tam robia? Tak nesú meter od čiarov. Dobre, že tam nemajú, na to budú jeriť. Nemôžeš hrať futbal. Ešte! Váča tam na to beží. Čo je? Čo je? Píska? Súdi! Neblbni! Čo toto sa ani na basketbale nezapíska, súdi? 2-1, už je to nebezpečné, alebo čo? Poďme, žltočený, nevadí, vieš vás, za kto viecuje! Poď, žijem, žltočený, poď! Ten rozhodca to neotočí všetko! Možno. Odajú tam! Neskoro?
Ešte útočný faul. Však on príde ešte niekedy do Bratislavy. Tento ne, to sú to odtiaľto. No poď, musíme! Už 2-1 je pre modrých nebezpečné, tak vyjecujeme sa! Súdi, čo to je? Pánovca, si zrobí z teba šaška ten bránkár. Tam zelených posielaš preč a tu sa zosmešuje fialový bránkár. Však tu sme na... Ale však sa ostávajú za pískou Férovo. O to ide. Keď pískať Férovo, tak o to ide. Škrt, hore, že má pískať pre niekoho. Ja sa môžem rozšovať aj Gáce. Súdi dosiahni sociálny zmier na tribúnach. Nehecuj to, súdi. Poďme, že to čierny, venujeme sa Rémy. My si tu kecáme na tribúne, bavíme sa. Ale tak to má byť na futbale. Poď, poď! Ja vás stále hovorím, že pozrite sa na to objektívne. Poď! Poď, poď, poď! Lampa sa, lampa! Daj ju! Niekto to buchnite. Bez strely to nepôjde. Samo, to vystrel, samo. Tak si sám vnútri hlavačko. Ja kuj. Kapu. Aj, aj. To čo bolo? Kajo, daj loptu, lebo bez. Kajo, podávaj tie lopty! Neviem, či to bolo offside. Neboj sa vám kolávačkou. Lebo trafíš, lebo bez. Čo to tam je? Zavezoval, no už dobre toto, dajme tomu ešte. Raz je to 4. minúta beží. Prvého polčasu, druhého polčasu, 2-1. Poď, poď, poď! Poď, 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 zrýchluj, zrýchluj, to je ono. Poď, Karol, poď, poď, poď. Teraz ide. Dobre, Rok, poď, priprav si ho.